Je jasné. No, ako sme spomínali, tak my už pracujeme na Kamennom námestí 4-5 rokov. Vznikli tu aj tie veľké murály vonku. Napríklad tak toľko známa ospevovaná líška, alebo teraz sme robili taký veľký permanentný murál od írskeho umelca Findaka. No a keď prišiel nový majiteľ, spätujem na vedenie, tie si začali všímať, že tu na okolí už sa dejú nejaké aktivity. A práve cez jedného spoločného známeho nás prepočne prepojil a začali sme pracovať na tom koncepte. Tiež sa nás pýtali, že asi počkám chvíľku, jo. Teda nás prepojil, nakoľko ich tiež zaujali tie diela v exteriéri. No a začali sme teda pracovať na nejakým konceptom, ktorý by práve to umenie preniesol aj do tých menších formátov práve do interiéru, nakoľko sa trošku ten interiér prerábal a vznikli tam nové plochy, hej. Zároveň tu máme tie statické prvky, ktoré sú perfektné v podstate ako médium pre jedného umelca. Takže my sme v podstate potom v rámci umeleckej dramaturgie Bratislava Street Art Festivalu oslovili aj domácich, aj zahraničných umelcov, zahraničných tých, ktorí sa k nám vedeli dostať. Ale pri im samozrejme hrali domáci umelci. No a samozrejme, bolo to tiež umenie to sklbiť tak, aby to nejako vyzeralo, lebo samozrejme každý umelec má vlastný štýl. Je to ako keby trošku komplikovanejšie, ale my zase tam musíme nechávať aj umeleckú slobodu, aby to nakoniec umenie bolo. No a uplynulé týždne sme naozaj intenzívne pracovali a myslím, že sa nám to podarilo. Minimálne teda v tomto foodcourte už je to také uzavreté, to malovanie. A hovorím, ešte v rámci vnútorných priestorov sú ďalšie rôzne plochy, ktoré keď sa nám podarí nás všetky zaplniť, tak si myslím, že to bude naozaj unikátna galéria street artu, nielen na Slovensku.